Ďakujeme veľmi pekne. Príjemný dobrý večer, milí priatelia. Dnes máme Medzinárodný deň divadiel. Neviem, či viete, takže k tomu bude aj úvodná téma. Divadlá mali kedysi špeciálne plakacie miestnosti. Boli to zvukotesné oddelené časti, kde mohli rodičia pri vystúpení svojho dieťaťa plakať od dojatia do nemoty, aby tým teda nerušili ostatných. No, takže ja dúfam, že my dnes nebudeme do slz niečo vyprávať, ale sme tu v zložení pani Olga Feldeková. A pani Milan Kňažko. Dobrý večer. Mišo Satmári. Dobrý večer. A Tomáš Ľudák. Ďakujem. To bola taká plakacia miestnosť a my tu máme takú smiejúcu miestnosť. No ale takáto plakacia miestnosť vznikla aj v centrále Hlasu po prvom kole. Overená správa hovorí, že Pellegrini ešte stále odtiaľ nevyšiel. Bezdôvodne plače veľa ľudí, teda takí, čo nemajú vôbec dôvod. Ja keď vidím viac ako 7 ľudí pohromade, už sa mi do očí slzy tisnú. Ale bezdôvodne plaču často starci a často opilci. Jeden bývalý žiak mojej mami, veľký bytkár, statný chlap, v krčme sa veľmi pobil a keď vychádzal staskajúci s krčmi, tak zbadal moju mamu, učiteľku bývalú. Hneď mu bolo do plaču. Kričal za ňou: pani učiteľka, ďakujem vám, že ste zo mňa takého rúčeho, rádneho chlapa vychovali. Pri pohľade zase na vedenie ministerstva kultúry mám pocit, že jednou veľkou plakacou miestnosťou sa stáva celé Slovensko, ale ja som nedávno bol v obchodnom centre a videl som, že na zemi sedela dievčina, ktorá tiež strašne, že usedavo plakala. Tak som prišiel za ňou a som sa opýtal, že čo sa stalo, že či jej môžem pomôcť, a ona hovorí, že stratila 400 eur. A tak ja som jej dal 40 eur. Ja že panenstvo. Nie. To je jediná vec, na čo nie som hrdý, o čo som prišiel, ale už, áno. Takže dal som jej 40 eur z tých 400 eur, ktoré som našiel v obálke pri vchode, lebo si poviem, že keď ja mám šťastie, tak aj druhým pomôžem. Som mal kolegu, nebudem menovať, a začal plakať. Tak hovorím, čo je? Milan, on čo je? Vieš, keď no tak pobed, mne tak strašne chutí piť. Milan tu mal ale veľmi peknú poznámku smerom k tomu, že my tu máme takúto rehotáciu sa miestnosť, a podľa mňa toto by tiež malo byť, že taká zvukotesne oddelená rehotácia miestnosť by mohla byť v domoch smútku. Lebo ja neviem, či sa vám niekedy stalo, ale na pohreboch to je... Veľakrát ľudí práve tam chytí ten záchvat smiechu a nemáš to, kde sa schovať, není to. Ja si pamätám, raz sme boli na pohrebe, sme ministrovali na pohrebe takého chlapíka, ktorý za života brutálne škúlil. A my tam tak stáli a ten kňaz, on to nemyslel, hovorí, že no a teraz sa už náš milý brat František pozerá Pánu Bohu priamo do očí. My sme normálne všetci nejak sa schovali hlavy dole, teraz tá rodina sa začala smiať, lebo im to prišlo. Ten kňaz nemohol 5 minút pokračovať, normálne 5 minút sme tam... A už hovoril, už ak povedal, dobre, tak ukľudníme sa, dobre. Teraz a otvoril a začal čítať evanjelium, kde hneď druhá veta bola, že ak ťa zvádza na hriech jedno oko, on že doha ja to. Boh je všade, takže on všade aj videl.
Hovorí sa, že chlapi neplačú, ale plačú. A ja chcem teda povedať, že mne je to veľmi sympatické. Aj z toho dôvodu možno, že môj otec bol takýto plačko. Ja nikdy nezabudnem. Ja som mohla mať 7-8 rokov. Boli sme v nedeľu v kine v Tisovci. Hrali Tichý Don. Na to nezabudnem. A otec polovicu toho filmu preplakal, lebo tam dákej Duňočke, furdáky, kozáči, či kto jej zle robili. Tak on to celé preplakal. A keď sme vychádzali na konci z kina, tak toto na tom saku mal celé premočené, taký vyplakaný. A riaditeľ školy, tak mu hanba bola. Tak sme išli bočným chodom a just tam teda bola nejaká pani učiteľka a tá hneď, súdruh riaditeľ, a čo vy taký vyplakáte? Čo sa stalo? Prečo plačete? A otec povedal, ale zajtra zase do školy.